Čau, ja som Jakub, vítaj pri ďalšom videu o fyzike. Dnes vám poviem niečo o rovnomernom a nerovnomernom pohybe. Tak poďme na to. Určite ste už cestovali autom. Po naštartovaní auto svoju rýchlosť zväčšovalo, pred križovatkami zmenšovalo, potom zase zväčšovalo a takto to išlo takmer celú jazdu. Pred cieľom cesty svoju rýchlosť začal opäť znižovať, až kým úplne nezastalo a jeho rýchlosť bola nulová. Keď posudzujeme rýchlosť pri takomto pohybe, tak automaticky povieme, že sa pohybovalo rôznou rýchlosťou. No poďme sa na to trošku lepšie pozrieť. Tu vidíme, že auto prešlo za rovnaké časy rozdielne dráhy. Jeho rýchlosť bola v rôznych okamihoch rozdielna. Takýto pohyb je nerovnomerný pohyb. Sledujeme pri tomto pohybe, za aké časy prešlo auto rovnakú dráhu 500 metrov. Vidíme, že auto prešlo rovnaké dráhy za rozdielne časy. Takýto pohyb je tiež nerovnomerný pohyb. Z týchto pozorovaní vyplýva, že za rovnaké časy prejde rozdielne dráhy, alebo rovnaké dráhy prejde za rozdielne časy. Ak by sme pozorovali pohyb auta na rovnom úseku prázdnej diaľnice a zaznamenali dráhy, ktoré by prešlo za rovnaké časy, zistili by sme, že za rovnaké časy prešlo rovnaké dráhy. V tomto prípade sa jedná o rovnomerný pohyb. Rovnomerným pohybom sa napríklad pohybujú dopravné pásy v rôznych výrobách, kde sa po nich presúvajú rôzne výrobky, alebo aj napríklad batožina na letisku. Z toho vyplýva, že teleso sa pohybuje rovnomerným pohybom vtedy, ak za rovnaké časy prejde rovnaké dráhy, alebo rovnaké dráhy prejde za rovnaké časy. Ale teda väčšina pohybov, ktoré sa vyskytujú v bežnom každodennom živote, sú skôr nerovnomerné pohyby. No a teraz by sme si to mohli povedať, ako by to vyzeralo v poznámkach. Pohyby podľa rýchlosti sa delia na rovnomerné a nerovnomerné. Rovnomerné sú také, pri ktorých veľkosť rýchlosti je stála, hmotný bod prejde v ľubovoľných, ale rovnako veľkých časových intervaloch rovnaké dráhy. No a nerovnomerné sú také, pri ktorých sa veľkosť rýchlosti hmotného bodu počas pohybu mení. Pre nerovnomerný pohyb zavádzame priemernú rýchlosť. VP nerovnomerného pohybu sa rovná rýchlosti rovnomerného pohybu, pri ktorom by hmotný bod prešiel rovnakú dráhu za rovnaký čas. No a taká zaujímavosť, keď sa niekedy stretnete so slovom, alebo teda slovami okamžitá rýchlosť, tak to je rýchlosť hmotného bodu v určitom okamihu. Veľkosť okamžitej rýchlosti rovnomerného pohybu sa vlastne rovná veľkosti rýchlosti daného rovnomerného pohybu. No to je všetko. Tak zase na budúce. Čau.